kričí, len to rýchlo správ. Zbledneš pri pohľade na ten dezolátny stav. Myslí si každý, veď to len tak do nosa podlúbať. Spravíš to jak chcel a nechce s tebou vydrbať. Keď je spravená robota, vždy nájdeš nejakého chobota, čo ti vyvoláva, len mi to príď spraviť, ale za robotu nechce zaplatiť. Toľké eurá, za to chceš? Neblázni, to snáď sranduješ. Ešte rečí, že si sa s tým nebabrab, len tak si mi to tu fušerácky nadrbal. Ja mám platiť toľký peňaz za takúto robotu, to som si mohol spraviť za dajakú sobotu. Keď je spravená robota, vždy nájdeš nejakého chobota, čo ti vyvoláva, len mi to príď spraviť, ale za robotu nechce zaplatiť. Obe strany nech sú na pozore, dobrých a zlých je fakt more. No nájdu sa i fušeráci, zoberú zálohy a neuvidíš ich v práci. Taká je na Slovensku realita.